Vítajte v politickej arene. Generál Jozef Viktorín, ktorý ako člen Hnutia republika kandiduje do Európarlamentu, venoval jeden zo svojich statusov Zuzane Čaputovej. Dosluhujúcej hlave štátu venoval naozaj ostré slová. To, že zmýšľanie pani prezidentky je úplne odlišné, ako sú očakávania väčšiny verejnosti a teda si úprimne neželá, aby Slovensko skutočne patrilo občanom, je nám jasné takmer od prvej chvíle, ako vypustila z úst vetu, že bude prezidentkou všetkých občanov. Asi pod pojmom všetkých má zafixovanú len množinu tých, ktorí jej denne pochlebujú a tlieskajú. Ale na to by sa dalo zvyknúť. Na čo sa však zvyknúť nedá, je jej vnímanie Slovenska ako kolónie cudzích záujmov. Potvrdila to aj v rozhovore pre britský denník Financial Times kde podobne ako aj jej predchodca Kiska zabudla, že je hlavou zvrchovaného štátu, ktorým Slovenská republika v mojom ponímaní bezpochyb je. Tvrdiť, že súčasná garnitúra, ktorá uspela v predčasných, slobodných a demokratických voľbách, ohrozuje právny štát, udržuje kontakty s Ruskou federáciou a na to musí Európska únia reagovať aj zmrazením finančnej pomoci pre Slovenskú republiku, je silno cez čiaru, a odzrkadľuje jej oddanosť iným farbám, ako sú tie slovenské. Vnímam to ako hanebný krok prezidentky, ktorá celé svoje funkčné obdobie nedokázala prekročiť svoj pre národ škodlivý progresívny tieň. Vždy, v každej situácii držala stranu Bratislavskej kaviarne a do sveta púšťala názory práve tejto síce malej, ale za to drzej a hlasnej minipartie aby som to povedal úplne jasne, nevyjadrovala sa v mene občanov a nestála na strane ich potrieb. Vždy a zásadne vajatala okolo progresívnych tém a tak aj výkon funkcie počas jej funkčného obdobia vyzeral. Keď bolo treba, i hneď obhajovala jedincov z jej progresívneho hniezda. Ak išlo o nároky má z občanov, tie ignorovala. A viete, čo je najsmutnejšie? Viete, ako hanebne a s pátosom trapasu reagovala? ona, hlava štátu, ten obsah článku hodila na redaktora spomínaného denníka. To vážne, pani prezidentka. To až takto hlboko ste klesli a tak nízku mienku o Slovákoch máte? Si myslíte, že toto klamstvo ako výhovorku vám niekto uverí? Veď predsa máte tým spolupracovníkov, máte protokol, máte nadmieru dobre plateného hovorcu. Skrátka a dobre, niekto z vášho pracovného okolia asi tento rozhovor snáď videl a musel schváliť. A keď už nik iný, tak si ho mohol prečítať aspoň Rizman spoločne s vami. Tak si preto povedzme pravdu, pani prezidentka, aspoň raz a na záver vášho pontifikátu, buďte hrdinskou osobou, ktorá dokáže prijať následky vlastného konania, že nie je redaktor britského denníka, pani prezidentka, ale vy a vaše, dovolím si povedať, amatérske okolie je zodpovedné. A tento krátky príbeh, či udalosť, je výsledkom vášho štýlu politiky. Pokritecké a zbabelé gestá bez obsahu a úplne mimo realitu. Rovnako tak, ste pre mňa definitívne potvrdili, že ste mentálne v jednej línii s europoslancami z vašej materskej strany progresívne Slovensko. Je vám bližšie na Slovensko v zahraničí kidať, ako sa za neho postaviť. A pritom na kráľovský plat, ktorý poberáte spolu so všetkými výhodami a na prezidentskú rentu, ktorú budete dostávať sa vám z daní, skladajú práve tí občania, ktorými opovrhujete. Tak sa toho vzdajte, keď sú to peniaze pre vás nehodných občanov. Musím záverom poznamenať, že ste ma nejako neprekvapili, naopak len ste dokázali, o čo vám vlastne ide. Nie o Slovensko, nie starosť o vlastný národ, ale iba to, čo vyhovuje Bruselu a cudzím mocnostiam. Slováci sú pre vás iba anonimná tlupa, ktorá nesmie mať vlastný názor. A toto po vašom odchode z funkcie zostane v mysliach bežných ľudí a nie len toto. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola Politická aréna.